Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našej relácie Slovensku, to nie je jedno. A vítam aj nášho dnešného hostia, a to pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky a strany Sme rodina, pána Borisa Kollára. Ďakujem pekne za pozvanie. Baviť sa budeme hlavne o ekonomických, o hospodárskych otázkach, teda na tému ekonomických a hospodárskych otázok, pretože toto je práve taká oblasť, ktorá Slovensko mimoriadne trápi a mimoriadne ničí. Myslím, že čo sa ekonomiky týka, tak Slovensko je úplne na chvoste V4. Dosiahlo taký ekonomický prepad, že v histórii nemáme nejakú takú obdobu. A v tomto období vlastne banky prišli s vyššími úrokmi hypoték a aj podľa vašich slov budú tu 10 000 domácností, ktoré si jednoducho tieto hypotéky nebudú môcť dovoliť, ostanú bez strechy nad hlavou, a práve preto ste sa snažili pozvať banky na rokovanie. Áno, treba si uvedomiť, že tá úroková miera vstúpla nie kvôli tomu, že sa rozhodli naše banky, ale my musíme reflektovať to, čo nariadi Európska banka centrálna. A ona postupne zvyšovala po 0,5% ten úrok. No a tento rok končí tá fixácia. Tento rok končí fixácia asi 80 000 klientom. Z toho rátam, že nejakých 20 000 nebude schopný proste to navýšenie na tých 5% splácať. Preto sme povedali, že my musíme niečo urobiť do volieb. Nová vláda vznikne niekedy v októbri, novembri, než zasadne prvý parlament, než prejde prvé a druhé čítanie, január. To znamená, že nová vláda bude ľuďom vedieť pomôcť až v januári, a dovtedy už môže mať naozaj desiatky tisíc ľudí fatálny problém a môže prísť o strechu nad hlavou. Čiže treba riešiť tú situáciu okamžite. Každá politická strana spraví nejakú tlačovku a vystrelí nejaký balónik, ak ich to všetko zaujíma, lenže my to musíme naozaj reálne vyriešiť do volieb. To znamená, že som chcel zvolať okrúhly stôl, kde by boli všetky relevantné politické strany, aby to nemohol niekto brať ako predvolebnú kampaň. Tu naozaj treba tým ľuďom pomôcť. A na druhej strane by mala byť šéf Národnej banky, čiže guvernér, a samozrejme zastupcovia najväčších bank slovenských, to oni majú asociáciu. Pevne verím, a už mám také indície, že k takémuto stretnutiu nakoniec asi len dojde, po veľkom tlaku všetkých politických strán, aj našom samozrejme, a budú musieť proste nejakým spôsobom zareagovať. Treba povedať, že banky zaknihovali ohromný zisk, urobili 1 miliardu, urobili dvakrát toľko ako pred rokom. A myslím si, že je na mieste sa začať s nimi baviť o tom, akým spôsobom pomôžeme týmto ľuďom a nájsť nejakú mieru solidarity, aby sa aj oni podelili z toho nadzisku a my sme vedeli pomôcť tým najnúdznejším. No, to znamená, že my sme pripravili také memorandum o 6 bodov. Ja by som len tak nakrátko, možno, asi ho ani nebudem celé čítať, je to 6 bodov, ale principiálne jedná sa o to, že od 1. septembra by banky nepodniknú žiadne kroky smerujúce k vysťahovaniu dlžníka z jeho nehnuteľnosti po dobu 1 roka. Aby sme týchto ľudí ochránili počas 1 roka, keď sa dostanú do týchto starostí. A prečo počas 1 roka? Aby tá nová vláda vedela zareagovať a vyriešiť tento problém. Lebo ona ho bude môcť riešiť až od budúceho roku, od januára, dáme tomu do mája, musia prijať zákony. A dovtedy, aby tento človek neskončil na ulici, tak požadujem od bank v rámci tohto memoranda zaviazanie sa, že tento 1 rok tých ľudí nedajú na ulicu. Ďalej. Ďalší bod je taký, že by si ľudia mohli po dobu, dajme tomu, pol roka alebo roka, ako sa dohodneme s tými bankami, mohli teraz splácať tie splátky tak, že nebudú splácať istinu a úrok, ale iba úrok. A že by o pol roka sa predĺžili tie ich zmluvy, ale teraz by iba 5 mesiacov platili iba úrok. Čiže nebudú platiť, ja neviem, miesto 800 eur, budú platiť, dajme tomu, len 400. Také prázdniny hypotekárne? Tak oni budú platiť, ale iba úrok. Také, aby mali také prázdniny, lebo všetci ekonomia hovoria, že to proste o rok začne klesať. A to znamená, že ono sa to možno do 2 rokov to vyklesá zase na nejakú možnú nejakú. Asi už nikdy nebude úroveň 0 alebo 1%, ale možno sa dostane do reálu nejakých 2,5%, 2,8%, dajme tomu, ale nebude to 5 alebo 6%. Rozumiete ma? To znamená, že toto najťažšie obdobie by prečkali a mohli potom znova nastúpiť na tom. Ďalší bod toho memoranda je taký, že by si tí ľudia mohli
upraviť tú hypotéku tak, že by si povedia, dobre, ja mám takýto príjem, ja neviem, mám 1500 eur, viem platiť 500 hypotéku. Teraz som platil 450, bolo to v poriadku. Teraz po novom mám platiť 700, to neviem platiť, tak poviem banka, doteraz som platil 450, môj limit je 500 mesačne vám dať, tak mi dajte, prerobte mi tú hypotéku tak, mi to nasetapujte, aby ste mi brali mesačne 500, áno, ale až do konca toho môjho, ja neviem, ešte z tých 15 rokov. A oni vám to, alebo to nastavia na 16 rokov, alebo vám povedia, no tak teraz, keď chcete platiť len 500, tak budete musieť platiť 17 za pol roka, že to proste natiahnu a vy im poviete ten limit, čo ste schopní reálne z toho vašeho platu platiť. Takže toto bol ďalší bod. No proste takéto body sme im tam dali, aby sme vedeli pomôcť. No a potom ešte to nadmerný zisk bank sa by sa mal zohľadniť pri tejto pomoci. No a my máme ako hnutie Sme rodina, sme pripravili do povoľbách, alebo vlastne ako náš voľný program, tú garanciu strechy nad hlavou. A vysvetlím, o čo sa jedná. Pokiaľ môžem všetkým slúbiť, že pokiaľ hnutie Sme rodina bude v parlamente a bude vo vláde, tak tento zákon presadí. Predstavte si, že ste klient banky, ktorá si zobrala nejaký hypotekárny úver o výške 150 tisíc a kúpili ste si pred 10 rokmi byt. Trojizbový v Bratislave, Petržalke, máte byt. Splácate ho 10 rokov a splatili ste 50 tisíc. Ostáva vám dlžoba 100. Dnes neviete platiť. Čo sa udeje? Banka vás vyhodí, byt sa predá na dražbe. Vy nedostanete nič. Stratili ste tie peniaze, ktoré ste doteraz splácali, ste na ulici s vlastnou rodinou, nemáte kde bývať. A my vám týmto našim návrhom garantujeme, že vytvoríme agentúru, tá ten byt zoberie a vyplatí banke ten úver za vás. Vyplatí tých 100 tisíc za vás, ale vám vyplatí zvyšok do komerčnej sumy. Ten byt dneska možno má hodnotu 250 tisíc. Vám dá teda 250 tisíc, vy budete musieť zaplatiť 100 tisíc v banke a ostane vám na účte 150 tisíc a bývate ďalej v tom vašom pôvodnom vlastnom byte, ale už to bude vlastniť tá agentúra, ergo to bude buď štátny fond. Vysvetlím potom. Čiže miesto banky. Miesto banky to bude vlastniť ten štátny fond, alebo to bude vlastniť ten investor, ktorý dnes má licenciu na tie nájomné, zvýhodnené nájomné byty. No a vy budete mať šancu počas dvoch rokov, keď sa tie úrokové miery akože padnú, budete mať šancu požiadať, že chcem ten byt späť. Znova si ho kúpite za komerčnú sumu, tých 250 tisíc, použijete tých vašich 150, ktoré vám ostalo, a tých 100 tisíc, ktoré ste aj predtým museli dosplácať, znova tých istých 100 tisíc si zoberiete hypotekárny úver, už bude za 2,5% a ten si v pohode dosplácate. Takže to je také záchranné koleso pre tých, aby neprišli o byt, neprišli o strechu nad hlavou a neprišli o to, čo doteraz vysplácali. Rozumiete? Lebo teraz to není nejako riešené a tí ľudia dojdú o všetko. Ostanú na ulici, nebudú mať kde bývať a prídu o to, čo doteraz platili. No, nie, že to nie je riešené, ale myslím, že sa to dosť aj bagatelizuje, lebo práve, že Asociácia slovenského bankovníctva sa pred pár dňami vyjadrila, že sa nedá zatiahnuť do predvolebného boja odmietla to. No, a myslím si, že keď takto sa budú chovať, tak sa im môže veľmi ľahko stať to, čo sa stalo včera v Taliansku, že talianska vláda schválila mimoriadny odvod ďalších 40% zo zisku bank. U nás to môže byť aj 70%. To znamená, že možno oni sa tešia z miliardy, ale na konci dňa možno, že z toho im ostane 300 miliónov. Ale nevyberú si to potom od klientov? Nebudú to mať šancu, oni nebudú môcť. Samozrejme, že oni sú veľmi rafinovaní a veľmi rýchlo by si to sa snažili zvýšiť poplatky a neviem. Ale to štát vie, keď chce. Dá to regulovať. Vie to regulovať, vieme prijať zákon taký, že nebudú môcť zvyšovať tieto poplatky. No ďalšou takou veľmi bolestivou záležitosťou v dnešnom Slovensku je teda nielen ceny týchto hypoték, ale aj ceny energií. Pretože tie ceny energií sústavne počúvame od momentálnej vlády, úradníckej vlády, že nebudú sa môcť udržať na tejto úrovni ako regulované, ale že naopak, že teda vystrelia veľmi nahor, tým sa ohrozí veľká skupina ľudí. Ale napríklad premiér Oder sa nechal počuť, že sa nebudú regulovať aj preto, že momentálne sa vykurujú aj bazény, čo je taká okrídlená, obúbená fráza. To je populizmus, že nebudeme vykúrať bazény. Jasné, že je nezmysel podporovať multimilionárov, boháčov, ktorí tie bazény majú. Treba si uvedomiť, treba to rozdeliť, rozfázovať. Tu máme elektrickú energiu, plyn, teplo.